Vítam vás pri ďalších kryptoraniankách. Moje meno je Martin a toto je YouTube kanál Zaujalo ma tradičný súhrn toho najzaujímavejšieho zo sveta kryptomien. Tuto rubriku vám prinášam každý pracovný deň a ak sa vám tento obsah páči, tak verím, že sa vrátite aj zajtra. Zároveň zajtra vás pozývam o 7.00 večer na livestream na tému Bitcoin v čase bankovej krízy a mojimi hostiami budú Juraj Karpiš, Juraj Bednára, Pepa Tetek, Myslím si, že to môže stať za to. Takže večer zajtra o 7.00 vás taktiež čakám na YouTube, na YouTube zaujalo ma. Tradične na úvod sa poďme dneska pozrieť najprv na pohyby na burzach a ceny. Pokiaľ ide o pohyby, tak z burz odišli bitcoiny v hodnote 35 miliónov dolárov za posledný deň a prišli etery na burzy v hodnote 30 miliónov dolárov. No a pokiaľ ide o ceny, bitcoin aktuálne tesne pod úrovňou 28 tisíc dolárov mierne posilnil za posledných 24 hodín. Rovnako ako Ethereum to stúplo o 1,6%. Bitcoin posilnil o 0,7%. Je útorok, čo znamená, že teraz slovo dostane aj trader Petr Plechač z projektu Trade.cz, čiže vychutnajte si jeho zhruba dvojminútovú analýzu a potom pôjdeme na samotné správy. Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a dnes se opět podívám na Bitcoin z pohledu technické analýzy. Je čím dál těžší se komentovat vývoj trhu do strany, na to, že se vám ho nějak obchodovat. Tento čop bez pochyby zlákal spoustu traderů, obchodníků, kteří naskákali jak do longu, tak do shortu a potom byli vytvořeny pouze prodejní či ty nákupní výběžky trh čopuje pod významnou rezistentní úrovni. To som ukázal už minule to krásná rezistence spodek oblasti a předchozí hodnoty, kde nám ten trh, ten trh čopuje. A přiznám se, čekal jsem trošku jinačí vývoj. Bitcoin a další aktiva majú spíše ve zvyku tu oblast low volume note velmi rychle projet. Tady byla tato oblast v této zóně kde reagoval trh jako na support, jako na rezistenci a velmi rychle vlastne ji projížděl, ale nyní kumulujeme dokonce v rámci té předchozí oblasti low volume a už se nám tu začíná naplňovat tady ten další objem. Čili Bitcoin, jak má ve zvyku, udělal zase trošku něco jiného. A pak, když by se nálada na trzích, tedy na akcích, zhoršila, tak bychom asi byli svědky vracečky Bitcoinu na těch 25 000 dolarů. Je to krásná překonaná rezistence, poslední swingová high, či je aktuálně velmi silný support před tím potenciálním vstupem zpátky do té oblasti hodnoty. I bez toho objemu, nám krásne krásně klesá, ten Bitcoin dál vlastně tlačí na překonání té rezistence, Uh, pro bitcoinové bíky je velmi zase pozitivní, že bitcoin zkouší kumulovat na stále vyšších úrovních, takže určitě nějaký potenciál, uh, růstový potenciál je, uh, až na ten objem vlastně nic moc nenasvědčuje um, na nějaký, nějakou ztrátu té aktivity nákupní a pro, pro mě ta potenciální korekce se může být pouze ta technická ozdravná korekce na těch 25, inak stále čekáme, zda se nám trh usilí, tedy kolem té 30, abychom si mohli odškrtnúť, návrat zpátky do té horní oblasti hodnoty. Mějte se hezky a náslyšenou. Takže ďakujem Peťovi za technickú analýzu a ja voľne nad ňu nadviažem on-chain dátami z nového reportu analytickej platformy Glassnode, ktorá sa do značnej miery venovala aj aktuálnej situácii stablecoinov v obehu. Poďme sa pozrieť na prvý graf, ktorý nám ukazuje aktuálny stav stablecoinov v obehu. V obehu je aktuálne... Um, Celkovo v stablecoinoch okolo 126 miliard amerických dolárov ide o pomerne výrazný prepad. Od momentu ako padla luna, vtedy to bolo rekordných 156,8 miliardy dolárov. No a vyzerá to tak, že pokiaľ ide o stablecoiny, tak uh, víťazom uh, celé tých posledných mesiacov je stablecoin USDT od spoločnosti Tether. Jeho trhová kapitalizácia to tiež je aktuálne okolo 80 miliard dolárov, čo je vlastne blízko historických maxim a vlastne ten predchádzajúci prepad. Môžete to vidieť to zelenou na tom grafe, bol vlastne zmazaný, čiže ten stablecoin USDT výrazne dominuje na e, tom trhu so stablecoinami. Naopak USDC stráca svoj podiel po tom, ako Silicon Valley Bank padla, kde mali okolo 3 miliardy dolárov pre krytie tohto stablecoinu. Aj keď sa ten pegging k USDC vrátil späť, tak tá dôvera zrejme klesla. No a vlastne tá trhová kapitalizácia USDC v obehu klesla zo 43 miliard na 33 miliard aktuálne. No a potom ako spoločnosť Pexos bola pritlačená do kúta americkou komisiou pre cené papiera burzu, ktorá jej de facto zakázala v podstate mintovanie ďalších stablecoinov BUSD, čiže burzy Binance, tak BUSD v obehu kleslo zo nejakých 16 miliard dolárov na 7, 3, respektíve 7,4 uh, miliardy amerických dolárov. Čiže USDC klesa, BUSD výrazne klesa, USDT uh, ide hore, klesa aj trhová kapitalizácia DAI, čiže toho decentralizovanejšieho stablecoinu postaveného na Ethereum skrz MakerDAO. Toľko ku aktuálnej situácii stablecoinov, ale poďme sa rovno pozrieť, čo sa aktuálne deje v súvislosti so stablecoinami na najväčšej kryptomenovej burze Binance. Na tomto grafe môžete vidieť, že počet tých odlivov z burzy Binance, pokiaľ ide o stablecoiny, výrazne graduje. Pri 7-dňovom klozavom priemere aktuálne každý deň z burzy Binance odídu stablecoiny v hodnote okolo 300 miliónov amerických dolárov, čo naznačuje, že investori podľa všetkého radšej jednoducho držia teraz tie stablecoiny. Ak ich aj držia na tých privátnych peňaženkách, radšej ich nemajú na burze a obzvlášť na burze Binance, ktorá je pod veľkým tlakom potom ako CFTC zažalovala Binance, o čom som hovoril v minulom týždni. Toto je graf, ktorý sa súkazuje vlastne celkovo hodnotu spravovaných aktív kryptomenovou burzou Binance pri 14-dňovom klzavom priemere. Aktuálne je to okolo 36 miliard dolárov, keď to e, zaokrúhlíme. Ide o výrazný pokles o nejakých... E, 45% od historických maxim, samozrejme vtedy, ale treba zohľadniť, že tie historické maxima boli dosiahnuté vtedy, keď e, cena Bitcoinu bola na tope okolo tých 69 tisíc dolárov, čiže je absolútne logické, že aj hodnota v dolárovom vyjadrení toho, čo spravuje burza Binance, klesla. Pri tomto grafe treba povedať, že v podstate teraz to ide viac menej do strany a tá situácia je stabilizovaná. Čiže pokiaľ ide o burzu Binance, tá presúva aj tie BUSD do iných stablecoinov, ale celkovo to nevyzerá tak, že by z burzy Binance v poslednom období výrazné odlivy nastávali. Toto je graf, ktorý nám už ukazuje taký celkovejší obraz o tom, čo sa deje na kryptomenovom trhu a v prípade Bitcoinu. Aktuálne môžeme vidieť, že opäť dochádza ku akumulácii Bitcoinu podľa indikátora Accumulation Trend Score. Totiž ten indikátor sa opäť dostáva do tmavej farby a tá tmavá farba vlastne zvýrazňuje obdobia, kedy dochádza skôr ku akumulácii Bitcoinov na tých akumulačných adresách, než k jej distribúcii. Ono niečo podobné sa dialo aj v predchádzajúcich momentoch, kedy bolo dosiahnuté dno ceny Bitcoinu, Zvlášť v tom roku 2018, čo môže naznačovať, že teda Bitcoin možno sa už naozaj odrazil od toho dna tohto aktuálneho bear marketu. No a. Pozitívne sa javí aj pohľad na aktuálnu akumuláciu hodlerov, čo znamená, že na adresách hodlerov to sú tí, ktorí držia bitcoiny viac než 155 dní. Dochádza k ďalšiemu prílivu bitcoinov, konkrétne za posledný mesiac to bolo vyše 35 tisíc bitcoinov. Nelikvidná supply, čo sú teda tie bitcoiny, ktoré sa dlhšie nehybu, tiež rastie opäť v tej zelenej, aj keď nie je teda tak výrazne ako v niektorých predchádzajúcich momentoch, ale môže to byť tiež znak toho, že aktuálne sme ešte stále vo fáze, kedy čakáme na ten najvýraznejší byčí pohyb, dochádza teda k akumulácii Bitcoinov respektíve k tomu, teda že tie staršie Bitcoiny sa nepredávajú a v podstate dozrievajú a stávajú sa nelikvidnými, teda tými, ktoré sa vôbec nehybu, jednoducho sú držané na dlhšie obdobie. Poďme teraz už k samotným správam. Ja by som dneska začal Elonovom Maskom, ktorý sa postaral o to, že cena Dogecoinu stúpla o vyše 25% za posledných 24 hodín. Elon Musk je to zvláštny, zvláštny typek, rozhodne najbohatší muž planéty, človek, ktorý stojí za množstvom futuristických vecí, ale zároveň Elon Musk tak povediac mi to pripada, že žije trošku na hrane. Ja som len včera vravel, že sa jeho právnici snažia na americkom súde dosiahnuť, aby žaloba, ktorá bola voči nemu podaná a tá žalujúca strana požiaduje vyše 250 miliard dolárov, kvôli tomu, že manipuloval s cenou Dogecoinu, sa snažia teda tú žalobu stiahnuť, aby teda súd sa vyhovali žiadosti. A v rovnakom čase, ako to žiadajú, tak Elon Musk si zaomienil, že on si opäť propaguje ten doučkon, čiže spraví práve to, kvôli čomu tá žaloba vlastne vznikla a bola voči nemu podaná. Spravil to cez Twitter, čiže spoločnosť, ktorú kúpil za 44 miliard dolárov v roku 2022. Elon Musk vlastne spravil tú vec, možno to vidíte na tej grafike vľavo, tu na tomto obrázku, ja ho vlastne skúsim trošku približiť, alebo možno aspoň nech to vidíte o čo si detálnejšie. Tu na vľavo v tom menučku Twitteru väčšinou býva teda logo Twitteru, čiže toho vtáčika, lenže on to proste dal vy za logo Dogecoinu. Aktuálne, aktuálne to tam nie je, aspoň ja to teda na mojom Twitteri nevidím, ale bolo to tam nejaký čas a to prispolo k tomu, že tá cena Dogecoinu stúpla o 25% za posledných 24 hodín. Videlo to teda, alebo malo to možnosť vidieť okolo 360 miliónov aktívnych používateľov Twitteru mesačne. Elon Musk zároveň na Twitteri si z toho robil srandu, som tam napríklad toto memečko, kde memečko, kde sa policajt pozerá na občanský preukaz, respektíve na driver license, teda vodičský preukaz, kde vidí teda na tom obrázku foto toho Twitteru, toho vtáčika, ale teda ten Doge, ten, psyk, psík, ktorý je logom Dogecoinu, už teda tvrdí, že to je stará foto, že teraz vyzerá už nejak inak, čiže Elon Musk opäť potvrdil, že memečka má veľmi rád. No a zároveň zverejnil screenshot, ktorý vlastne dokumentuje jeho predchádzajúcu debatu jedným s jedným z administratorov Wall Street Bets na sabredite. kde on mu odporúčil teda, aby kúpil Twitter a následne aby vymenil to logo Twitteru za Dogecoin. No a Elon Musk najprv povedal, že to by bolo chore, no a následne teda uh, S. promised, čiže v podstate mu povedal, že to teda splnil, že vlastne spravil to, čo mu teda on odporučil. Čiže Dogecoin, vidíte tú pumpu na tomto grafe vľavo, vystrelil plus 25%. Čo k tomu povedať, typek, ako Elon Musk to o sebe tvrdí, že je otcom Dogecoinu, Dogefather, aj kvôli tomu je na ňo podaná tá žaloba. Zároveň zverejňuje Dogecoinie mnohé vtipné, aj menej vtipné tweety, objavuje sa v televíznych show, kde propaguje túto kryptomenu, ale teda jeho právnici tvrdia, že s cenou nemanipuluje. No, mne sa zdá, že tam k nejakej manipulácii dochádza. Ja naozaj si netrúfam to povedať, že či teda súd má šancu mu udeliť nejakú pokutu 250 miliard približne, čo žiadajú vlastne žiada tá žalujúca strana by v podstate znamenala, že by Musk prišiel od všetek svoj majetok. Uh, nevyznám sa v americkom súdnictve, neviem do akej miery je tam šanca, že by niečo od neho vysúdili, alebo ak áno, tak asi to nebude tých 250 miliard dolárov. Každopádne Elon Musk opäť ukázal po dlhšej dobe, že dokáže manipulovať cenou Dogecoinu, podľa mňa je to jasná manipulácia, prípadne povedzte váš názor, ale myslím si, že z toho pohybu Dogecoinu je to absolútne uh, zrejme v predchádzajúcich situáciách, najmä počas toho najhlbšieho bear marketu to už vyzeralo, takže sa mu to až tak nedarí, že keď niečo tweetalo o Dogecoinie, tak až tak výrazný pohyb ceny tam nebolo, ale toto mu teda naozaj vyšlo. Ono to do určitej miery môže naznačovať aj to, že možno zvážuje podporu Dogecoinu ako platidla na tejto sociálnej sieti, teda ktorú kúpil minulý rok. Poďme k ďalšej téme, tá sa týka Bitcoinu. Likvidita Bitcoinu, Bitcoinu klesla na 10-mesačné minimum, informoval o tom point, portál Cointelegraph, ktorý sa odvoláva aj na, na rôzne dáta napríklad z Twitteru alebo od Konora Rydera. Je to pripisované veľkému výberu z bank v Spojených štátoch a prebiehajúcim regulačným opatreniam proti kryptomenovým spoločnostiam. To, že dochádza vlastne k poklesu likvidity, spôsobuje napríklad aj zvyšenú volatilitu cien na kryptomenových burzách, ktorá nutí obchodníkov platiť vyššie poplatky za slippage. Slippage označuje cenový rozdiel medzi očakávanou cenou transakcie a cenou, za ktorú sa plne zrealizovala. V prípade príkazu na predaj v hodnote 100 000 dolárov sa slippage pre pár Bitcoin versus americký dolár na Coinbase začiatkom marca vyšplhala na 2,5 násobok. V rovnakom čase slippage Bitcoinu voči USDT, čiže stablecoinu dolára, nie čiže, čiže priamu memu doláru na Binance sa takmer nepohol. Čo teda ukazuje dôsledky tej klasajúcej likvidity aj kvôli tým výberom veľkým výberom Američanov z amerických bank. Zároveň na tomto grafe vidno, že tá volatilita Bitcoinu aj kvôli tomu to výrazne stúpla. Čiže zaujímavé informácie napriek tomu, že cena Bitcoinu výrazne posilnila v tomto roku a je vlastne opäť tým najvýkonnejším aktívom. Bitcoin spravil tri zelené sviečky už v rade v tomto roku, tak tá likvidita v prípade Bitcoinu v poslednom období dosť výrazne klesla. Prieskum, ktorý sa týka kryptomenových ETF, a nie len teda ich, ale ja o tom budem hovoriť v súvislosti s kryptomenami, spravila spoločnosť Brown Brothers Harriman, ktorá informovala o tom, že 325 inštitucionálnych investorov, ktorých sa opýtala, je naďalej veľmi byčich, pokiaľ ide o kryptomenové ETF, že títo investori si v podstate už ako keby zvykli na tú zvyšenú volatilitu kryptomena, stále tento segment vyhľadávajú. Aktuálne okolo 48% z nich tvrdí, že je odhodlaných zaujímať sa o kryptomenové ETF aj ďalej, čo je pomerne pozitívny signál pre kryptomeny aj ohľadom so na to, že teda kryptomeny sú aktuálne v medvedom trhu. Avšak iba štvrtina uviedla, že v priebehu nasledujúcich 12 mesiacov očakáva zvýšenie svojej alokácie do kryptomenových ETF. Ide v tomto prípade o pokles o 6%. Detálnejšie je to popísané v článku na webe kryptonovinky SK. Kryptonovinky SK tradične odporúčam čítať. Sú tam články, ktoré píšem ja, alebo teda redaktori, na ktorých uh, dohliadam a kryptonovinky sú podľa mňa taký ten najlepší portál pre informácií zo sveta kryptomien, minimálne čo sa týka azda slovenskej scény, aspoň ja osobne tomu verím, ale môžete to vyhodnotiť aj vy v komentároch dole pod týmto videom, aby som sa vedel podľa toho zariadiť. Poďme ku zvyšným správam dnešného dňa v rámci rubriky kryptonovinky, ktorá je vlastne tým súhronom rýchlych správ. Kryptomenové fondy majú za sebou nevýrazný týždeň. Došlo k prílivu kapitálu v hodnote 2,5 milióna amerických dolarov v tom konečnom zúčtovaní prílivov a odlivov. Na, opäť teda skončil v pluse Bitcoin plus 8,8 milióna uh, dolárov, ale odišli peniaze z fondov, ktoré sa týkajú Ethereum, minus 2,8 milióna dolárov, koša rôznych aktív, mi, digitálnych minus 3 milióny dolárov. A tiež short bitcoin, čiže stavok na pokles ceny bitcoinu, minus 2,5 milióna dolárov. Ten prechádzajúci týždeň bol mimoriadne byčí, došlo tam k veľkému narastu, o vyše 200 miliónov dolárov tento posledný týždeň, ten, ten pracovný... Ten posledný minulý skončil teda takto dosť nevýrazne. Celkovo kryptofondy, ktoré sú teda určené pre inštitúcie a akreditovaných investorov, spravujú kapitál v hodnote okolo 35 miliard dolárov v kryptomenách aktuálne. U bývalých lídrov Terraform Labs, ktorá stojí vlastne za padnutou kryptomenou Luna, bola razia v Južnej Koreji v juhokorejskom Soule, kde bol zabavený majetok v hodnote okolo 160 miliónov dolárov. V 8 osobám medzi nimi mal byť aj spoluzakladateľ Luny Daniel Shin. Prokurátor teda uviedol, že tieto majetky môžu byť potom dané do akcie ak a môžu byť využité aj napríklad na vymáhanie náhrady škôd. Medzi tým sa objavili čerstvé informácie, ktoré sa týkajú Dukona, čiže zakladateľa kryptomeny Luna, toho hlavného predstaviteľa. Ja som minulý týždeň vraval, že ho zadržali v Čiernej hore pod pri tom, ako sa snažil z tejto krajiny dostať pomocou falošných dokladov do Dubaja. No a podľa najnovších informácií, ktoré potvrdil aj minister spravodlivosti Čiernej hory Marko Kováč, Južná Korea aj Spojené štáty americké požiadali Čiernu horu o vydanie Dukona do ich krajín. Tak uvidíme, ako na to bude reagovať Čierna hora, či vyhovie tejto žiadosti, alebo nie. Zatiaľ je Dukon za mrežami v Čiernej hore, kde teda údajne v tých väzniciach nie je príliš privetivé prostredie, nie je to teda žiadne Norsko. Zaujímavou správou, ktorú možno zaradím aj potom do rubriky Zaujalo ma, kde sa venujem napríklad téma umelej inteligencie, je skutočnosť, že Bloomberg predstavil svoj nový model, ktorý využíva umelú inteligenciu, ktorá by mala byť využívaná v rámci toho jeho známeho terminálu. Pričom Ethan Molik, profesor z Whartonu, povedal, že táto nová umelá inteligencia od Bloombergu môže byť predzvestelou ďalšej vlny podnikovej umelej inteligencie a tiež poznamenal, že vykazuje známky toho, že je lepšia vo finančných úlohách. Dokonca sa špekuluje v rámci diskusie na túto tému, že finanční analytici kvôli umelej inteligencie môžu byť čoskoro úplne nahradení. Jednoducho tá umelá inteligencia dokáže pokryť to, čo robili doteraz. Oni. Oni. Medzi tým sa v súvislosti s umelou inteligenciou objavili aj správy, podľa ktorých Taliansko zablokovalo chat GPT od OpenAI, kým sa neupravia niektoré jeho funkcie, ktoré údajne porušujú pravidla ochrany osobných údajov. Ak vyda čas, ja dnes plánujem natočiť ďalšie čerstvé video, kde zahrnem aj správy týkajúce sa umelej inteligencie, čiže sledujte tento YouTube kanál aj naďalej. Zároveň by som tým pripomenul, že včera som zverejnil na YouTube zaujalo ma aj video, ktoré sa týka vlastne takých tých z môjho pohľadu najzaujímavejších aktuálnych nástrojov umelej inteligencie. Ja vám to ukážem tu na toto video. Najlepšie AI nástroje 2023. Pozrite si ho, ak ste ho ešte nevideli. Popisujem tam chat GPT, Midjourney, copy AI, Synthesu, Speechify, Cutout Pro a niektoré YouTube nástroje, ktoré môžu byť zaujímavé pre zefektívnenie vašej práce to video má podľa mňa zatiaľ dosť malo videní na to, ako vám dokáže uh, poskytnúť taký ten úvodný pohľad o umelej inteligencie samozrejme tým, ktorí to už nesledujú dlhšie. No a zároveň ja na tomto YouTube kanáli plánujem začať robiť aj krátke tutoriály, ako používať tieto nástroje, čiže ďalší dôvod, uh, prečo ma a zasledovať. A ja budem veľmi rád, keď mi dáte feedback aj k tým ďalším rubrikám, ktoré teraz začínam postupne prinašať a netýkajú sa len uh, kryptomien. No a posledná dnešná správa, ktorá sa týka kryptomien, sa týka uh, peňaženky Kukoinu, ktorá sa premenovala na Hello Wallet v rámci rebrandingu, lebo spúšťa nový ekosystém SocialFi, v rámci ktorého sa chce stať dôležitou súčasťou sociálnych sietí, chce integrovať rôzne on-chain a off-chain protokoly, ako sú Lens, Twitter a tak ďalej. Chce spolupracovať s influencermi, čiže tá peňaženka sa rozširuje v rámci toho Web 3.0 aj na sociálne sieťa, chce zohrávať dôležitú úlohu. Toľko na dnes v rámci kryptoňok tradičného prehľadu najzaujímavejších správ zo sveta kryptomien. Ak sa vám dnešný obsah páčil, kliknite na like, kliknite na odber, ak ste tak náhodou stále nespravili. No a my sa vidíme samozrejme aj zajtra. Ešte ale chystám samozrejme rubriku Trhy dnes. Prehľad toho najdôležitejšieho z globálnych trhov. Idem ju hneď natočiť a potom uploadnúť. Ahojte.